Vydarujete, seniory sa z toho na Vianoce tešia, aj tak sa dá v skratke opísať projekt, koľko lásky sa zmestí do krabice od Topánok, ktorých v týchto dňoch píše už svoju štvrtú kapitolu. Zapojiť sa do neho môžete do 2. decembra ako po minule tri ročníky. Aj tento rok sa od 19.11. začala zbierka. Banovčania môžu svoje krabičky doniesť do, na námeste Ludovita Štúra do informačného centra alebo do kultúrneho centra Živa na druhom poschodí vedľa bývalej fotoslužby alebo potom po telefonickom dohovore mne osobne, kedy sa dohodneme a ja si krabičky vyzdvihnem. Darček, ktorý vložíte do krabice od topánok, zahreje pri srdci nie len vás, no predovšetkým seniorov v sociálnych zariadeniach nášho okresu. Je vhodné myslieť pri balení krabičky na to, a ako by sme grabičku balili pre svojho deduška alebo pre svoju babičku. Niečo sladké, niečo teplé, niečo milé na potešenie a samozrejme najviac poteší sprievodný líst alebo pohľadnica s pozdravom, možno aj s kontaktom alebo s fotografiou danej rodiny, ktorá balíček pripravovala. Tieto krabice a v nich darčeky od dobrých ľudí sú mnohokrát jediným potešením, čo seniori počas najkrajších sviatkov roka dostanú. Skúsenosti z predošlých ročníkov hovoria, že naši skôr narodení spoluobčania si rovnako vážia hmotné dary, napísaný list i nahratý pozdrav. Minulý rok sme vymysleli, že keďže nemôžeme urobiť sprievodný kultúrny program s odozdávaním krabičiek, tak sa zapojili deti, mladé rodiny, mamičky, ale aj starší staršie ľudia. Nahrali odkazy pre seniorov, ktoré sme potom následne odozdali sociálnym pracovníkom v zariadeniach sociálnych služieb a pri príjemnom večeri, kedy odozdávali krabičky púšťali im tieto pozdravy, pesničky, básničky, milé slova. Každá darovaná krabička skončí v rukách pani Slámkovej. Tá ich prezrie a rozdelí do jednotlivých domovov dôchodcov. Všetky krabičky podliehajú kontrole. Musím všetky krabičky skontrolovať, potriediť medzi, medzi jednotlivé zariadenia podľa počtu obyvateľov v daných zariadeniach ženy muži a po dohovore so sociálnymi pracovníkmi krabičky odovzdám do zariadení, kde krabičky vlastne ešte určitý čas zostanú tzv. akoby v karanténe a každé zariadenie individuálne si rozhodne, kedy krabičky odovzdá, či si urobia taký slavnostný večer, kde budú krabičky odovzdávať alebo spôsob, ktorý už je na danom zariadení. Celoslovenská aktivita Koľko lásky sa zmestí do krabice od topánok prebieha štvrtý krát. Uplynulý rok sa vyzbieralo takmer 22 800 krabíc. Všetky tri ročníky sa vyzbieralo 98 239 krabičiek, čo je veľmi krásne číslo a potvrdzuje mi to, že Slováci sú srdeční, milí a napriek všetkým zvadám a všetkým nepríjemnostiam, ktoré nás teraz v bežnom živote stretávajú, vieme byť srdeční, vieme byť milí a vieme obdarovať blízkeho. Počas predošlých ročníkov sa z darčekových krabíc tešili až v 1200 sociálnych zariadeniach na celom Slovensku.